Takže zdraví ťa Vladis, čaká nový videoklip. Vladis, skupina Perfekta, Zbrana, Christian. Nová skladba Kupreza, kurva prezlečená za kamaráta, ktorú nám zahral tu na Pali. Najväčšia hviezda, jak profík. A pán režisér Lukáš, náš človek, díky moc ešte raz. Díky. Takže na YouTube čoskoro nový klip. Hej, hej! A naša hviezda, Koni. Utekaj!